Haló, prosím, recepce. Áno, áno, prepojím vás do kabinky. Hneď mám telefón. Dobre. Mám telefón. Prepájam. Haló, haló. Ahoj. Čau, Maruško, kde si? Povani, čo robíš? Stojím tu pri budke a prší tuším. Ja, lebo ja som pekný čas, slnko svíci. Ja som chcel pôvodne zavárať. Kedy sa zastavíš? A čo budeš zavárať? Čerešne. Koľko? 2. Máš dosť pohárov? Mám, ale ja nemám rád čerešne. Tak ich nezaváraj, vyhodí. Ale už keď som ich dal do toho pohára, tak kašľam na to. Dobre, Maruško, tak sa zastavím. Dobre, donesem ti ten jeden pohár. Ešte polovica úrody nech mi ostane doma na zimu. Super, spravím lyžu k tému. Dobre, Tarhoňu, tej čerešni? Čerešni, tarhoňu. Len tam je Morské jedlo, tarhoňa. Dobre, ale tam som nehal aj chvostové bielkoviny, červíky. Aha. No je aj maso. No, aspoň maso nemusíme robiť. Dobre.